Do súťaže o 10 ihrísk v hodnote 870 000 eur, ktoré v tomto roku plánuje postaviť známy obchodný reťazec v 10 mestách na Slovensku, sa zapojilo celkovo 96 miest. Hlasovanie prebieha už od 21. januára a ukončené bude 29. februára. Aby boli podmienky súťaže spravodlivé, mestá sú rozdelené do 5 kategórií podľa počtu obyvateľov. Jeden hlas navyše môžete pre svoje mesto získať, ak na danom portáli uspejete v jednoduchej online hre. Podľa priebežných výsledkov bolo v piatok v čase 11.30 vo svojej kategórii na prvom mieste mesto Sereď, ktoré malo v tom čase 15 753 hlasov a na prvej priečke sa drží aj mesto Šala, ktoré vedie s počtom 17 298 hlasov pred Pezinkom. Galanta je zatiaľ s počtom hlasov 2954 na 8. mieste. Ak teda chcete podporiť svojho kandidáta, neváhajte a zapojte sa do súťaže aj vy. Výsledok hlasovania bude zverejnený až 14. marca.